Ide nám to. Hej, ide. Tak vás vítam u nového videa. Viem, osobne som nenatáčal. To posledné video doporučujem si pozrieť. Neviem, či ukazuje teraz kartu, či nie. Prepáčte, že toto mám na obrazovke. Čo by sme si dneska zahrali? Ani sa neviem. A vám musím povedať to, že na budúce video bude možno reakcia alebo ukážka. Ukážka bude napríklad na staré autá, čo mám. Si predstavte tie modely, viete, aj kultovné vozy, čo sú teraz. Tam mám aspoň tie 3 čísla. Prvé tú Tatru oranžovú, potom Škoda Lias a ďalšiu Tatru motokov. Takže čo si dneska ideme zahrať? Čo sme tak dlho nehrali? Dáme si Minecraft. Idem sa napiť. Takže moje meno je v Minecrafte Wolf Wilfred. A chcete, môžete si ma addnúť. Alebo viete čo, idem si dať iný skin. Ne. Prepáčte mi za to. Bum. Bim bap bup bum bim bap biam. Bim bap bup bum bim bap biam. Bim bap bup bum bim bap biam. A ak kto z vás chce byť môj editor, tak môžete. Ten, kto sa mi ukáže ako prvý, tak uvidím, či vás príjmem, ale jasné, že hej. Takže čo si dáme? Takže asi si idem spraviť svoj vlastný avatar. No to ne. Súbor. Prosím, nech to bude fungovať. Ne. Tak si nechám tento. Čo by sme si takú podali? Disaster Defense, to som s vami ešte nehral. Takže viem, nemám k vám dobrý content, lebo v poslednej dobe nemôžem si užívam prázdniny. Prepáčte, že to tak dlho toto načítava. Remene. Člny. No. Čože? Ja to mám v kreatívu. Ne. Fú. Tak toto tu má vyzerať. Bum. Čo, villager, môžem ťa zabiť?
Aha. Ještě to tohle rozbijem. Tak. Dobrý deň, dobrý deň. Môžem vás vypnúť, obchodovať, čo máte? To s emeraldou. Tak zoberieme emeraldy. Ak toto bude vidieť moja nevlastná sestra, prepáč, že to takto robím. Tak. Takže. Tu na. Ako? Aha. Je boj. Čo? Ne. Aha. Už chápem. Bum. Tak. O. Taký veľký a pekný dom. O. No. Môžeme sa pozrieť aj, aký to má ľud. To si to aj som opravil. To som by the way ja sám nezničil. To áno, už bolo zničené, keď som tu neprišiel. Máme diamantové veci. Aha. No to ešte nie je opravené. Bum. Aha. Hazard Flood. To nic zlého není. To je o tomto táto hra. Cedula. Daleko není. Bo ja bývam v mine. Hej, tady to je mine. Tu mám našu atrakciu so sestrou. Nevlastnou. Čo? Tu je sopka, pri ktorej bývame. Tu teda nebývame. Už dám prežitie. Prežitie. Tak.
To čo nám zostalo? Máme to, máme tiež drahu. Tu nemám čo. Diamantová helma. Čo? No má full diamond. Ne. Tu na dole. Storm. Nie. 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 Toto sa nemohlo stať. Nie. Keby ste sa pýtali, že čo sa deje, tak je možné tu že tu aj padajú meteoroidy. Storm. Ja som zabudol, že čo je storm. No. Búrka. Asi. No v tejto častka není nič. Ona má tu od toho dosť. Crafting. No. Cukor. Ako získať cukor? To som bol na a som jej vykraftil. Čo?
Dobra, tak asi toto je koniec podobného videa. Tak zase na budúce.